Všetci hovoríme, že nemáme čas. Dnes nemám čas, nestíham. Toto sú vety, ktoré vyslovujeme oveľa častejšie, ako napríklad dnes sa mi v práci skvele darí, alebo dnes všetko stíham v pohode. Dnes nemám čas sa stala takou mantrou našou. Máš aj ty pocit, že si preťažený, že nemáš čas? Že celé dni pracuješ a napriek tomu nikdy alebo takmer nikdy nestíhaš dokončiť všetko, čo máš naplánované? Ľudia hovoria, že nemajú čas na nič. Nemajú čas na priateľov, na rodinu, na zábavu, na sex, nemajú čas ísť k lekárovi, nemajú čas ísť športovať, na dovolenku, na výlet a niekedy dokonca ani na obed. V jednom britskom výskume 8 z 10 Britov sa vyjadrilo, že nemajú čas si zjesť svoj dezert. A pritom 4 z 10 tvrdili, že dezert je ešte lepší ako sex. Ako to vlastne je? Byť tak zanepráznený, mať toho toľko, veď to je veľmi stresujúce. V svojej pôvodnej podstate stres je životne dôležitý a užitočný, ale keď je ho priveľa, tak zabíja. Zabíja naše šťastie, našu radosť, našu energiu. Zabíja nás samých. Ako toto môžeme dopustiť? Kde sa stala chyba? Kde strácame náš čas? Ako to už býva, keď si posvietime na nejaké všeobecné tvrdenia, zistíme, že nie vždy sú v súlade so skutočnosťou. Posvieťme si teda aj na našu vetu dnes nemám čas, alebo nemám čas. Odpoveď, tak trochu krutá, je, že nie je pravda, že nemáme čas. Iba to tak cítime. Máme tendenciu vnímať čas skreslene. Podľa dňa, kedy musíme byť dlhšie v práci, pretože musíme dokončiť nejaký projekt, alebo máme na niečo nejaký deadline, hovoríme celý život, že sme non-stop v práci od rána do večera. Podľa dňa, kedy musíme odísť veľmi skoro na služobnú cestu, hovoríme, že kvôli práci sa nikdy nevyspíme. Ale to nie je pravda. To len náš mozog nás balamutí. Nie je pravda, že nemáme čas. Pretože mať čas, nemať čas je hodnotenie subjektívne. Nie, že nemáme dosť času, ale cítime sa veľmi preťažení. Jeden z dôvodov môže byť multitasking. Táto novodobá zručnosť na používanie, ktorej sme všetci takí hrdí, nám rozdrobuje náš šťavnatý koláč času na drobné kúsky a tisíce omrviniek. Ak naraz robíme viacero činností, ako napríklad vybavovanie mailov, telefonátov, odsúhlasovanie správ, doplňanie reportov, medzi tým príprava obeda, do toho podpisovanie zmluv, mentálne nás tieto činnosti vyčerpávajú oveľa viac, ako keby sme ich robili jednu po druhej, pekne po poriadku. Sme viac unavení a menej výkonní. Na druhej strane nechcem zatracovať ani multitasking, pretože v určitých situáciách je užitočný. Napríklad, keď vykonávam dve činnosti, z ktorých jedna je automatická, napríklad chodenie alebo sprchovanie. Tu mi prichodí na úm myšlienka Seneku, že stále nariekame, že nemáme dosť času, ale žijeme tak, ako by sme ho mali na rozdávanie. Kľúčové je uvedomiť si, že nemusíš robiť všetko a nemusíš to robiť perfektne. PowerPointová prezentácia môže vždy byť ešte zaujímavejšia. Report môže obsahovať ešte ďalšiu informáciu. Odpoveď na sťažnosť zákazníka môže byť formulovaná ešte sofistikovanejšie. My môžeme byť ešte kreatívnejší, ešte výkonnejší, ešte výstižnejší, ešte. Ale niektoré veci sú dôležitejšie ako iné. Ktoré to sú? Každý sme nejaký originál a máme veci úplne inak.
potrebuješ nájsť svoje skutočné priority. Zmapovať si, ako to máš teraz a porozmýšľať, ako by si to chcel neskôr, potom. Existujú rôzne techniky, ktoré ťa naučia, ako prácu, ktorú vykonávaš za 10 hodín alebo za k hodín, budeš schopný robiť za K-2 alebo dokonca K-3, čiže tam, kde je 10 hodín, budeš mať iba 8 alebo dokonca 7 hodín. Je tu aj množstvo workshopov, kde ťa naučia, ako hovoriť nie, alebo ako narábať so svojím harmonogramom meetingov, ako si držať určitú úroveň sebamotivácie, ako na maily, ako pracovať so zoznamami, s to-do listom a s done listom a podobné užitočné veci. Ale niečo musíme zvládnuť sami. Dozvedieť sa o sebe, čomu prispisujeme akú dôležitosť a zistiť, či na seba nie sme príliš prísni. Urob si proste prehľad celého týždňa, nielen pracovného. Ideálne na reálny kus papiera, pretože papier znesie všetko. Ale aj time managementové apky sú povolené. A potom celý týždeň si dopisuj aktivity a činnosti, ktoré ti pribudli. A keď sa po týždni pozrieš na svoj prehľad týždňa, zistíš, že to nie je vôbec také tragické. Je tam vždy priestor na nejakú zmenu. Nepozeraj sa pritom na jednotlivé dni, ale na týždeň ako celok, pretože niektoré dni nemáš čas na nič, si dlhšie v office, ale iné dni si zase užiješ, ideš si zašportovať a podobne. Či sme zamestnaní, alebo máme svoj vlastný biznis, vždy potrebujeme určitý balík práce vykonať za určitý počet hodín. Ako si na tom ty? Stíhaš všetko v pohode? Alebo musíš byť vždy dlhšie v práci? Alebo nosíš si nebodaj prácu domov? Spomeňme si, ako to bolo, keď sme boli školáci. Po zazvonení schmatli sme zošity, knihy a buď sme išli na ďalšiu hodinu, alebo sme vyleteli von z dverí. Poštár, smetiar, kaderníčka, predavačka. Títo všetci nechodia so svojou prácou domov. Príde určitá hodina, ich podniky sa zatvoria a pracovný deň pre nich skončil. Prečo ty si máš nosiť svoju prácu domov? Prečo máš sedieť pri počítači do noci? Len preto, že počítač a internet sú k dispozícii non-stop. Vráťme sa ešte na chvíľu k prehľadu našich aktivít. Kalendár ti môže dať odpovede na viacero otázok. Nie iba na tú, koľko hodín alebo koľko percent ti tá, ktorá činnosť trvá. Užitočné je prejsť si každú jednu aktivitu a zamyslieť sa pri nej, na čo nám je dobrá, či z nej máme radosť, aký z nej máme úžitok. A keď nie, kde by sme ju mohli zredukovať alebo odstrániť úplne. A čo namiesto nej by bolo dobré mať v našom kalendári? My ľudia potrebujeme fungovať, alebo vieme fungovať v cykloch. Máme pracovné aktivity alebo akékoľvek aktivity a odpočinok. Za posledné roky sme sa zabudli nejako pozerať na seba, čo potrebujeme a strácame nejako cit pre to, čo vlastne potrebujeme. Myslíme si, že non-stop musíme niečo robiť, non-stop musíme byť aktívni. Dokonca ani vlastným deťom nedožičíme chvíle nič nerobenia, hoci tieto pre svoj vývoj naozaj potrebujú. Potrebujeme dostať do našich kalendárov aj voľný čas. Voľný čas neznamená nič nerobenie, môže to byť tiež nejaká aktivita. A faktom je, že sme šťastní, keď môžeme vykonávať nejakú činnosť, ktorú dovedieme do úspešného konca. Preto si môžeme zvoliť takú voľnočasovú aktivitu, ktorá tiež má nejaký cieľ. Napríklad zahrať si s kamarátom tenis, ísť s rodinou na opekačku a podobne. Rozhodne voľnočasové aktivity majú definitívne svoje miesto v našich kalendároch. Tak, že sa staneš pánom svojho života. Všetci sa potrebujeme trochu stíšiť, aby sme počuli seba samých. Jedna často citovaná myšlienka Steve'a Jobsa hovorí:
Váš čas je obmedzený, preto ho nepremárnite tým, že budete žiť život niekoho iného. To, že vaši kolegovia trávia celé dni v office a že sú preťažení, neznamená, že aj ty máš byť preťažený. To, že iní rodičia vykonávajú 1000 činností, neznamená, že aj ty ich musíš všetky urobiť. A napokon nemusíš sa ani tváriť, že si príliš zanepráznený, pretože byť veľmi zanepráznený neprináša vyšší kredit nikomu. Všetci máme denne len 1440 minút. Akceptuj to, že nemôžeš robiť všetko. Vyber si, čo je pre teba najdôležitejšie, rob to dobre a užívaj si to. Čas, poeticky nazývaný neúprosným zlodejom, vedecky považovaný za štvrtú dimenziu a v praxi považovaný za veľmi, veľmi obmedzený zdroj, je jedna z najväčších záhad tohoto sveta. Avšak to, či bude našim nepriateľom alebo spojencom, si môžeme rozhodnúť sami. Vlastným rozhodnutím a vlastným konaním môžeme nad ním získať moc. Moc nad svojim vlastným časom, ale aj nad svojim vlastným životom. A tak z neho môžeme získať to najdôležitejšie.